Čaute motorajďáci, vítam vás pri pokračovaní našej minisérie, kde si predstavujeme novinky sezóny 2021 a v tomto videu sa budeme venovať značke KTM. Ja sa teraz nachádzam pred košickým dealerom tejto značky, ale v tomto videu si ukážeme aj priestory bratislavského dealerstva, kde sa takisto nachádzajú niektoré novinky, ktoré tu na tohto dealera nie sú. Začneme samozrejme najhorúcejšou novinkou sezóny a to je 1290 Adventura v prevedení S. Ideme sa teraz pozrieť do dvora, kde túto motorku už máme nachystanú. Do sezóny 2021 vstupuje KTM s novými veľkými adventúrami. Pozeráme sa na 1290 Adventure S a neskôr si približíme aj R-ko. Tých zmien je naozaj veľa, tá motorka bola hodne prekopaná. Samozrejme dostáva, čo sa týka motorov, Euro 5 normu, ale v KTM prepracovali rám, posúval sa krk riadenia, prepracovala sa kývka, ktorá sa skrátila. Mala by sa tá celková ergonomia zmeniť s cieľom lepšieho jazdenia aj v teréne. Ďalej po vzore 790-ky, 890-ky Adventúry dostáva tieto dole spustené nádrže, takže oveľa lepšia centralizácia hmotnosti, keď ten benzín je tu dole. Takisto po vzore 790-ky tu máme tieto plasty, ktoré v prípade nejakých tých drobnejších pádoch, tak pádov budú niesť tie prípadné škrabance. Veľkou zmenou ďalšou máme tu na vpredu k relatívne známemu svetlometu pribudla táto štvorcová záležitosť tu, ktorú do tejto sezóny prináša viacero výrobcov a je to vlastne adaptívny tempomat. Elektronika je novej generácie, vrátane toho adaptívneho tempomatu, ktorý dokáže udržiavať vzdialenosť od vozidiel pred vami. Prepracované boli prepínače, ktorými sa celá motorka ovláda. Čo sa týka motora, motor bol samozrejme prepracovaný a upravený na tú normu Euro 5, napriek tomu si zachoval svojich 160 koní, 138 Nm, ale je ľahší o 1,6 kg. Zmeny boli aj v prevodovke, tam je nový radiaci mechanizmus od firmy Pankl, čo zlepšuje aj rýchlo radenie Quick Shifter Plus. Čo sa týka podvozku, je tu semiaktívny podvozok VP Apex, ktorý po novom takisto využíva údaje zo 6-osového senzora pre presné nastavenie. Voliteľný je podvozok Suspension Pro, ktorý ponúka individuálne nastavenie pre vidlicu tlmič a takisto aj automatické nastavenie predpätia podľa zaťaženia a takisto vypínateľný anti-dive systém. Pre Adventúru od KTM samozrejme nemôže chýbať voliteľný rally mod, ktorý má ten známy jemný spôsob nastavenia trakčnej kontroly vhodný pre jazdu do terénu. Prepracovaná bola samozrejme prístrojovka, je tu veľký plne farebný 7-palcový TFT display a prepracované sú aj ovládače. KTM zostala pri tom viacsmerovom ovládači, ktorý sme poznali aj pri predchádzajúcom modeli, ale má úplne nový dizajn. Ten tempomat má takto k dispozícii dve tlačítka a zostali aj tlačítka custom pre tzv. Favorites, ktoré sa predtým používali, sa teraz volajú Custom 1 a Custom 2 a nachádzajú sa tu pravo a dajú sa vlastne programovať. Jazdec si tam môže nastaviť, čo chce. Takže napríklad na šipku hore jazdný mod a na šipku dole trakčnú kontrolu. Za jazdy si tak veľmi rýchlo bude vedieť meniť. Novinkou je aj táto odkladacia schránka, ktorá je tu. Samozrejme, motorka má bezkľúčové zapaľovanie a v tejto schránke je aj USBčko. Ten rozmer je taký, že môj telefon tam horko ťažko vojde, ale myslím si, že už nejaké väčšie telefóny budú mať trošku problém. Mohla byť trochu väčšia tá schránka. Čo sa týka sedla, po novom je dvojdielne. Ovládanie svetla je takisto vyriešené elektricky, takže sa ovláda takýmto tlačidlom. Okrem SK samozrejme KTM predstavila a inovovala aj offroadovo zameranú verziu 1290 Adventure R. A tu vám teraz predstaví priamo z Bratislavy môj kolega Peťo. Takže týmto mu odovzdávam slovo. Hop, chytám slovo od Aviu, ďakujem veľmi pekne. Vítajte v Bratislave v novej predajni KTM Bratislava. Tu sa nachádza R-ka, ktorú si teraz ideme predstaviť. Takže S-kovú verziu vám už viac menej vysvetlil Avia, my sa teraz zameráme na R-kovú.
Tá má rovnaký výkon ako SK, to znamená 160 koní a 138 Nm. Oproti predĺžšej verzii je to trošku upravené vo vrcholoch. Táto nová RK, takisto ako aj SK, spĺňa už Euro 5 normu. Výkon sa posunul v otáčkovom spektre trošku vyššie a krúťak naopak trošku nižšie a ten je aj o zopár Nm nižší. Čo je najpodstatnejšou zmenou pri RK je, že má už iba mechanický podvozok, to znamená nie je semiaktívny, čo by som považoval za aj výhodu pri jazde v teréne. Vzadu je tlmič VP PDS a vpredu je celkom známa vidlica VP Explore. Zdvihy zostávajú viac menej nezmenené oproti predošlému verku. Na obidvoch koncoch je to 220 mm. Iba sa trošku znížila svetlá výška na 242 mm. A obutie samozrejme 21-18 na výplete. Ďalšou zmenou sú chladiče po bokoch, čiže už to nie je jeden rovný kvapalinový chladič, ale sú to dva takto rozdelené chladiče, ktoré sú tuto po bokoch s dvoma ventilátormi. A čo je po vzore 790, respektíve teraz už 890, nádrž je takto natiahnutá smerom dole, čo pomáha znížiť ťažisko. Všimnite si aj nové sedlo, musím povedať, že sa v ňom veľmi dobre sedí, je novotvarované a má taký drsný povrch, naozaj veľmi pohodlné. Veľkosť prístrojovky farebnej zostala rovnaká, je to 7 palcov, je to inak najväčšia prístrojovka v cestovných endurách. Ibaže táto už má novú grafiku a také trošku intuitívnejšie prostredie a zároveň zmenili sa aj ovládače, tieto sú už podobné, ako sú napríklad na Super Duke. Treba povedať, že s tou novou prístrojovkou a novým prostredím sa s nimi oveľa ľahšie pracuje. Majú také výrazné kliky, čiže za každých okolností sa jazdec orientuje v tom, či klikol alebo nie. Objem nádrže inak je nezmenený, ale zároveň, tak ako aj na R-ku vždy bol, veľkorysý. To znamená 23 litrov. R-ko má podobne ako S-ko nový tvar svetla s takýmto denným svietením pekným. Všimnete si, že aj tuto má ten výrez na snímač toho radaru, lenže na R-ku tento radar vôbec nie je. Toto je proste hluchý priestor, ktorý tu zostal iba preto, že to svetlo je rovnaké ako na S-ku. Ale teda treba povedať, že naozaj to svetlo veľmi dobre vyzerá a spomenúť treba aj to, že má zákrutové svietenie, to znamená prisvedcovanie do zákrut. Keďže kľúč už nemá žiadnu čepielku, normálne žiadny mechanický zámok na tejto motorke nie je, tak sedlo sa otvára tu, jednoducho takýmto stlačením. Ide to iba vtedy, keď je motorka zapnutá a hop, máme tu aj nejaký taký miniatúrny priestorík na zopár vecí. R-ko je k dispozícii iba v tejto farebnej kombinácii, inak celkom prekvapivej, takej modro-bielej a samozrejme nesmie chýbať ani trošku oranžovej. A v žiadnej inej farbe k dispozícii nebude. No a keďže v Bratislave máme k dispozícii aj nového Duke 890 2021, poďme sa rovno pozrieť aj naň. Duke 890 je čerstvá novinka. R-ko síce bolo predstavené minulý rok, ale táto základná verzia prišla až teraz. Má o niečo nižší výkon než R-ko a o niečo vyššiu hmotnosť. Podobne a samozrejme ako R-ko, celý objem motora vzrástol presne o 100 kubíkov zo 789 na 889, čo sa samozrejme odzrkadlilo aj na naraste výkonu. Ten išiel hore o 10 koní a krúťak narastol o 5 Nm. Zároveň našťastie narastlo aj otáčkové pásmo. Celkovo má teda Duke 890 115 koní a 92 Nm, čo je len tak lajtovo menej než R-ko. Hmotnosť našťastie zostala rovnaká, tá je 169 suchých kilogramov, to môže dávať lajtovo niečo pod 190 pohotovostných. Menšou úpravou prešla aj predná vidlica, je to VP Apex, inak nenastaviteľná. Menšími úpravami prešli aj všetky softvery, ktoré sú na elektronike. Bol zvýšený brzdný výkon a čo je veľká výhoda, to čo sme vyčítali základnému Duke 790, že mal strašne tvrdé gumy, tu už je to vyriešené v sérii, má Duke 890 obuté parádne gumy Conti Road.
Ďakujeme KTM Bratislava, že sme si tu mohli nového 890-kového Duke'a pozrieť, rovnako aj 1290-ku Super Adventure'a Airkovú. A ja teraz odovzdávam slovo naspäť do Košíc Aviovi. Majte sa, čaute. Tak ďakujem, Peťo, a my budeme pokračovať ďalej predstavením modelov 890 Adventure a 890 Adventure R. Norma Euro 5 si vyžiadala zmeny aj v menšom Adventure, KTM to však urobila pekne zostra a Adventury do sezóny 2021 vstupujú už s väčším motorom, a to aj s novým názvom 890 Adventure. Týka sa to ako tohto základného modelu, tak samozrejme aj viac do terénu orientovaného RK a do aj limitovanej verzie Rally. Nový motor má teda po novom 889 kubíkov, čo je nárast o 90, a vďaka tomu získal aj 10 koní a 12 Nm oproti 790. Tie údaje sú teda teraz 105 koní a 100 Nm, takže v podstate parádne rozumné údaje pre bike tejto kategórie. Ďalšie zmeny boli v motore, je tam nová spojka, ktorá je odolnejšia, je prepracovaná aj prevodovka, ten systém radenia, ktorý lepšie funguje aj s Quickshifterom Plus, čo je vlastne voliteľné príslušenstvo. Ďalšími zmenami prešli aj prepínač tempomatu, ktorý je na riaditkách, bol upravený aj rám. Mierne bol upravený podsedadlový rám a prepracovali sa aj obidve brzdy. Čo sa týka verzie Rally, tak túto samozrejme nemáme. Je to predsa len limitovaná verzia, limitovaná na počet 700 kusov, 500 medzinárodne a 200 je určených na trh do USA. Všetky tieto zmeny, čo sa týkajú motorov a elektroniky, sú samozrejme aj v Rally verzii. Tá má však VP Explore Pro podvozok, má výfuk a krapovič, ktorý je o 35% ľahší, má ploché racingové 910 mm vysoké sedadlo, samozrejmosťou je Rally Mode, Quickshifter Plus, úzke anodizované ráfiky, ktoré sú stavané na duše, má číre plexi a má karbonové chrániče a nádrže, chrániče na nádrži a samozrejme Rally stupačky. To sú teda vylepšenia verzie Rally, ktorú si môžete zakúpiť takisto vo forme limitovanej edície. Kvôli norme Euro 5 teda museli zmenami prejsť aj LC4, teda modely 690 Enduro a 690 SMCR, na ktorý sa teraz pozeráme. Tých zmien je niekoľko, týkajú sa niektoré obidvoch modelov, takže sa na nich pozrieme. Už doteraz ten motor vlastne poskytoval 74 koní a 73,5 Nm a po novom teda aj vďaka novému katalizátoru spĺňa normu Euro 5. Tieto motorky už pred touto úpravou mali vlastne náklonové ABS-ko aj trakčnú kontrolu. Čo sa týka RK, nové je to, že je možné vlastne prepínať tie jazdné režimy priamo z riadidiel. Verzia Street, alebo teda Mod Street, má dvojkanálové ABS-ko, kým Offroad odpojí ABS-ko na zadnom kolese. ABS-ko má novú jednotku modulátorovú, ktorá umožňuje toto prepínanie priamo za jazdy. Táto jednotka je ako v Endure, tak aj v SMC-čku. Po novom tu máme novšiu prístrojovku, ktorá má vlastne tlačidlo ABS pre rýchlejšie prepínanie a na displeji teraz zobrazuje ukazovateľ otáčok a zaradeného stupňa. Čo sa týka supermotardu, tak tam bola prepracovaná aj brzda. Veľký 320 mm kotúč dostal teraz nový monoblokový strmeň Brembo M4.32. Oba tieto modely sú dostupné aj vo verzii 35 kW pre vodičak A2. To by bolo od nás, čo sa týka noviniek značky KTM, všetko. Samozrejme ďakujeme dílerom, ako v Košiciach, tak aj v Bratislave, za to, že nám umožnili v ich priestoroch natáčať a tým pádom sme mohli tieto novinky priniesť aj ku vám formou tohto videa. A samozrejme ďakujem aj vám, ako vždy, že sledujete naše videá a aj web motorrad.sk. Tak sa vidíme pri ďalších videách. Čauko!